Tak, krásný den, dámy a pánové, já vás vítám u tady toho speciálního přenosu a moje jméno je Veronika Vildová, já čtu lidem z duše a mám dneska tu čest přivítat tady na tomhle rozhovoru Ivanku Molnárovou a jejího partnera Daniela. Dobrý den, ahoj. Dobrý den, ahoj, ahojte všetci. A Ivanka Molnárová je bývalou CEO portálu Profesia.sk a její partner Daniel je terapeut a průvodce. A já se vás zeptám, jak byste se vlastně chtěli představit, jak se teď cítíte, kdo jste a co teď vlastně aktuálně je ta vaše identita tady teď? To je dobrá otázka, lebo ja po 22 rokoch, v podstate v januári som prvý mesiac nezamestnaná a v podstate hľadám tú svoju novú cestu a hľadám, kto som bez tej profesie, lebo tým, že som tam bola 22 rokov, tak tá identita bola veľmi silná a to bolo veľmi, veľmi silné spojenie Ivana Molnárová rovná sa profesia a naopak. Takže teraz momentálne naozaj hľadám, kto som, čo chcem odovzdávať ďalej ľuďom a kladiem si tú otázku dennodenne pri meditáciách a hľadám sa, že čo je to moje poslanie. Ďakujem. Môžem aj ja za seba možno, ale je to akoby spoločná cesta. Ja som síce odišiel z práce rok a pol predtým, ako Júka, tiež po 20 rokov v IT biznise. Už nejakú dobu sa venujem tej práci terapeuta, alebo ja mám radšej, ďakujem za to slovičko, sprievodca. Je to ďaleko viac sedí a asi to viac vystihuje tú prácu, ktorú robím. A nechávam sa otvárať tomu, kam ten život bude viesť ďalej, ako to bude pokračovať ďalej. Takže momentálne áno, sprievodca. Tomu sa venujem asi 4 roky, nejakú dobu som to robil popri práci a pred rokom a pol som sa definitívne rozhodol opustiť prácu. Už ma to naozaj vykoplo z toho systému a venujem sa už iba tomu. A ja viac menej akoby cítim, že som možno čakal trošku na Júku, kedy ten systém uvoľní aj Júku a že dnes sme v roli vlastne vedomých partnerov, ktorí sa otvárajú tomu, čo ďalej môžeme tomu svetu priniesť a čo ďalej priniesť tej spoločnosti. Ale tá definícia možno vyplynie vlastne z toho rozhovoru ďalej. Super. No, mě by zajímalo, vy jste teda oba dva máte za sebou přes 20 let zkušeností v biznise, ať už v korporátním světě nebo přímo v manažerských rolích, což vyžaduje poměrně silný, řekl bych, mentální fokus, že musíte pracovat se svojí myslí, musíte uchopovat svoje myšlenky, rozhodovat se v každý moment, co je pro vás to pravdivý nebo co je správný pro tu společnost. A mě by zajímalo tady v tom, jak jste vyrostli do, řekla bych, vedoucích rolí, do takhle silných pozic. Jaký byl pro vás ten moment, když jste si začali uvědomovat, že to vaše pravý já, nebo to vaše vědomí vás vede ještě někam jinam, že to vaše pravý já je tam někde asi pravděpodobně mimo ten váš systém dosavadní a jak probíhala ta inspirace? Co vám vlastně přineslo ten moment ty jiskry, že jste si řekli, aha, tak možná to může být ještě jinak? Tak ja som zhruba pred 12 rokmi získala pozíciu teda CEO. Keď náš zakladateľ Profesie odišiel na sabatikál, tak mi ponúkol tú rolu. A zhruba po roku a pol alebo po 2 rokoch som začala cítiť takú moju nespokojnosť a vnútornú nespokojnosť. Asi tá duša sa začala ozývať, že niečo není v poriadku. A začala som hľadať odpovede, že kto vlastne som. Aj keď som bola v tej pozícii, aj už som mala väčšie deti, mala som pocit, že nie som šťastná vo svojom živote. A tak som sa začala pýtať a učitelia začali chodiť. A prišiel aj Daniel do môjho života. A Daniel povie za seba, ale nám sa obom rozpadal vzťah, ten, ktorý sme mali pôvodne. A tým, že tá bolesť a to z toho rozpadu toho vzťahu a hľadanie tých odpovedí, že kto vlastne sme a čo nás robí vlastne šťastnými a čo sme ako bytosti a že niečo musí byť viac ako len to, čo tu vidíme, tak to mňa priviedlo k tej vedomej ceste a ja som skúsila potom rôzne kurzy
od toho, že som vyštudovala Univerzitu vedomého života na Slovensku, potom som začala chodiť na ženské kruhy, urobila som si kurz alebo som vysvetená kňažka. Čiže tie veci sa začali otvárať, začala som sa otvárať oveľa viac tej ženskej energii, lebo ja som bola vtedy asi pred tými 12 rokmi a ešte predtým skôr taký muž v sukni a mala som viacej tú mužskú energiu a hľadala som, že či môžem byť tá líderka žena. A to je to, čo ma sprevádzalo potom tých 10 rokov tej celej cesty. Ale Daniel povie asi za seba. Tak asi len doplním, lebo tá cesta bola už od začiatku, jak Ivka hovorila, že keď sme sa zoznámili, tak sme boli v takom, tak vzácne, nás asi vesmír naozaj miluje, že nás dal dohromady práve v takom momente, kedy sme sa začali otvárať tomu. Ja som zo začiatku tak viac pozoroval Ivku, čiže som sledoval tú jej ženskú intuíciu, to, akým spôsobom ona pracuje, akým spôsobom hľada tie cesty a smer a ja som len tak pozoroval. A neskôr som sa tomu začal aj ja otvárať a zo začiatku som nejak literatúru začal čítať a uvedomoval som si od začiatku, že niečo tu musí byť, čo nás presahuje, niečo, čo je nad rámec toho, jak my vnímame tú realitu a že ten priestor proste mám chuť nejakým spôsobom ochutnať a šáhnuť si na to. A tak, jak bola položená tá otázka, tak také kľúčové asi pre mňa bolo to, že som sa začal otvárať a vnímať isté cnosti. V prvom rade to bola chuť byť pravdivý a autentický. A tá pravda je o tom, že v prvom rade musíme vojsť do tej svojej pravdy. A tam som si začal klásť tie otázky, kto som, prečo som, čo sa to tu okolo mňa deje, čo to robí, ako je moja práca, ako sa ja v tom cítim. Či je to naozaj ono. Potom tých cností je ďaleko viac. Ja mám pocit, že hodne silne do toho musela vstúpiť istá pokora. Takže začať vnímať, že to, čo sa okolo nás deje, nejak súvisí so mnou a pripustiť tú zodpovednosť, že tá realita vlastne je tvorená a nejak súvisí so mnou. Ale to už bolo malinko neskôr. Ale toto všetko vlastne pracovalo nejakú dobu s nami a to nám postupne ukazovalo tú cestu a pre mňa naozaj kľúčová asi bola v tom tá pravdivosť a tá pravda. To, že som sa rozhodol byť absolútne pravdivý k sebe, k svojmu okoliu, samozrejme k Ivke. Tá bola vlastne prvá, ktorá zažila moju autenticitu so všetkým všudy. Takže ona bola prvá, ktorá vlastne bola konfrontovaná s mojimi všetkými tieňmi, ktoré ja som vlastne vyťahoval zo seba. A vďaka aj za to, že stála pri mne a že udržala toto ženskou silou a držala mi priestor a dovolila mi tým prejsť. A to všetko nám potom postupne nejak ukazovalo tú cestu. A stále ukazuje, myslím, lebo to je asi neverending story, že to stále nejakým spôsobom pracuje s nami. Ale to, čo povedal Daniel, tá kľúčová vec bola naozaj, lebo veľa ľudí ide po povrchu tých vecí a nejde do hĺbky seba. A častokrát tie správne otázky a kladenie si toho, čo sa nám v živote deje, prečo sa nám deje, prečo nám niekedy zlyháva zdravie, prečo nám máme vzťahy, ako máme, prečo máme treba vzťahy s rodičmi pošramotené a podobne. A keď si priznáme tú svoju zodpovednosť alebo tú časť zodpovednosti za to, že my zodpovedáme to, ako sa k nám okolie, ako nás okolie vníma, ako sa k nám správa. A to sa mi dialo aj potom vo firme, že keď som začala byť pravdivá a začala som sa otvárať týmto veciam, tak to okolie vo firme mi ukazovalo, že či to už mám spracované alebo nie. Zajímavé. To vyžaduje velkou dávku jako takového náhledu, sebereflexe, když člověk vlastně vezme zodpovědnost nejen za to, co říká a jak reaguje, ale i za to, co se mu vlastně děje, jak se mu to vrací. Takže to bol jeden z tých darov akoby toho partnerstva, že tým, že sme v tom boli dvaja, tak vlastne my sme mali obdobie, ktoré trvalo možno 2,5 roka, si dovolím povedať, a otázok toho, že či to je to srdce, alebo či to je tá hlava, odkiaľ to ide, či to je to ego, či to je tá intuícia, odkiaľ tie informácie, keď mám potrebu reagovať na nejaký vzťah nejak, či to reagujem cez ego, alebo to reagujem cez srdce, odkiaľ to ide. A toto bola naozaj akoby taká práca toho, že my sme to dennodenne rozoberali, čo sa nám deje v okolí, čo sa nám deje v práci, vzťahy s kolegami, v práci s okolím, so známymi, s priateľmi. A tam sme neustále akoby lúštili a to bol taký proces
taký proces zaujímavý toho, že sme to rozoberali a hľadali tie odpovede, ale výsledok bolo to, že sme sa naučili rozoznávať to ego. A že sme to začali vnímať a že už som presne vedel, že aha, tak toto je opäť reakcia ega, lebo láska reaguje úplne inak. Láska je proste, to je čisté, to je to najláskavejšie, tam nie je tá potreba niekomu ubližiť, niekoho ponižiť, niečo manipulovať, niečo hrať, niečo ovládať, zase hrať nejakú svoju hru a to ego je ako neuveriteľné v tom, čo dokáže s vami zahrať. Tá inteligencia je neuveriteľná, to by som nikdy nepodceňoval a ja to stále hovorím, nepodceňujte svoje ego. Je neuveriteľne inteligentné a dokáže vás, keď ste nepozorní a stačí len trošku nepozornosti, tak vás dokáže presvedčiť o čomkoľvek. A to bol ten dar, že sme to vlastne si konfrontovali vzájomne, že sme si to mohli hneď akoby vypovedať a hľadať tie odpovede tam. A bolo skvelé, že sme to začali brať ako hru, že sme sa začali s tým hrať, že keď už sme mali veľa vzorcov vyčistených, to, čo sa nám dialo, buď vo vzťahu, alebo vo firme, alebo s kolegami, alebo s rodičmi, alebo podobne, keď už veľa vecí vyčistíte, tak potom sa teším na každý jeden vzorec, ktorý sa vyplaví a ktoré sa ukáže, že aha, že ešte toto nemám vyčistené. A začali sme sa s tým naozaj hrať. A teraz si dovolím tvrdiť, že veľa vecí máme už teda spracovaných, samozrejme stále sa vyplaví to egičko si ukáže svoje rošteky a príde sa ukázať. A aj pri tom odchode z práce alebo tak to ego ma celkom skúšalo. A jak vypadalo takový zkoušení ega při odchode z práce? Tak ja som dostala manažera roka, to bolo jedna vec. Čiže odchádzala som z pozície, že som získala ocenenie. Potom sme dosiahli v rámci firmy najlepšie finančné výsledky. Posledný rok si myslím, že som vystupovala na všetkých možných konferenciách a naozaj v podcastoch, kde som prezentovala tú značku. A zrazu príde oznámenie, že rušia vašu pozíciu, že sa tu spája Československo a že proste ten odchod bol proste nečakaný. Že ako ja už som chápala to, že akoby zlúčením československej firiem tie hodnoty budú asi trošku iné a už som vnímala, že tie hodnoty nie úplne súladia so mnou, ale stále som ešte nečakala, že je ten deň odchodu. Ale proste vesmír to vymyslel úplne iným spôsobom. A tie strachy, ktoré nabehli, že zrazu, že čo budem robiť, že tých 22 rokov bolo také viac menej pohodlné, že človek má vychodené tie svoje chodničky, má tú komfortnú zónu, pozná tých ľudí, pozná to prostredie, je vnímaný, videný ako niekto, kto je expertom, kto je tým hodnotovým lídrom. A zrazu ten človek z jedného dňa na druhý skončí, alebo teda z mesiaca na mesiac skončí, tak to bola riadna výzva aj odpustiť tým ľuďom, ktorí zobrali tú zodpovednosť na seba, ma prepustiť v takejto roli. Ale ja si myslím, že ono nakoniec sa ukáže, že naozaj to bolo najlepšie, čo sa mohlo stať pre mňa. A ten vesmír to naplánoval neuveriteľným spôsobom. Super. No. A to už je tá práca. Ja som to pozoroval skôr akoby naozaj pozorovateľ, že ja som držal Juke ten priestor bezpečný na to, lebo ono, keď sa to štandardne deje človeku, ktorý s týmto nepracuje, tak tam sa hneď začnú otvárať rôzne veci. Emócie, ktoré nemusia byť úplne v súlade s nami. Pocit viny, krivdy, nespravodlivosti, narazí to na nejakú sebahodnotu. Málo kto sa cíti dobre v tom, keď ho prepustia z práce po 20 rokoch. Akože ďakujeme, nech sa páči. Ale tým, že naozaj s tými cnostiami človek pracuje, tak už to vnímal tak, že aj za to vie byť človek vďačný a poďakovať, že vnímame, že ten stvoriteľ nás naozaj chce mať asi niekde inde, alebo že máme v tom nejakom zámere tých našich duší nejaký zámer posunúť sa niekam inám. A samozrejme, vynoril sa Juke nejaký moment smútku, hlavne pri takých silných emočných situáciách, keď sa to oznamovalo zamestnancom a ľudia sa neskôr lúčili a
a podobne. Je to prirodzené, to tam patrí. Tu je len dôležité, ako neprepadnúť tomu. Hej. My si môžeme posmútiť, ale nedržať sa v tom zbytočne dlho. Ísť do toho, že budeme v prepade niekoľko dní a lutovať tu seba okolie a neviem čo všetko možné. To už nie, tu už tá Jukina ženská sila je naozaj veľmi vysoko na to, aby neprepadla do týchto emócií a dokázala to zvládnuť s obrovským nadhľadom. A to pre mňa bola zase veľký obdiv a rešpekt k Juke, že to tak zvládala a že sme tu jeden pre druhého, že sme sa vedeli podržať v takej situácii. A tam bola veľká vďačnosť za Daniela. Daniel častokrát aj pri tých online stretnutiach, kedy som oznamovala tým zamestnancom, že teda budem odchádzať, alebo tá firma oznamovala, že budem odchádzať, tak to bolo fakt, že veľké emočné výpätie to povedať. A pri mnohých rozhovoroch proste ja som ho mala stále pri sebe, čiže tá opora toho partnerstva bola v tomto veľmi silná. Aj keď som išla do prepadu, alebo sa mi niečo otvorilo, tak okamžite sme išli do terapky, že Daniel mi robil terapku, že čo sa mi tam ešte otvára, čo sa mi tam ešte deje. A ja som to vnímala veľmi silno, lebo nenapísalo si fakt 1000 ľudí a strašne veľa ľudí sa chce stretnúť a stále ešte mi píšu. A ľudia sa veľmi stotožnili s tým príbehom, lebo tým, že som získala manažera roka, kde som to oznámila na tom evente, kde bolo asi, 500 ľudí, tak som to oznámila, že odchádzam. A že tak médiá sa toho chytili a v podstate veľa ľudí mi potom písalo, že majú podobnú skúsenosť, že sa im udialo niektorým dobré, niektorí ešte stále cítia akoby tú zášť voči tomu zamestnávateľovi, že nechápu, prečo ich prepustil a podobne, že stále sú v tej role obeti. No. A že ja som vďačná za to, že s Danielom máme to, čo máme za sebou, že som sa na to vedela pozrieť úplne z inej strany a z takého nadhľadu, že sa to deje pre mňa. Že to nie je niečo, že by mi chcel vesmír ublížiť alebo niečo, ale že možno ešte teraz úplne jasne nevidím tú cestu, lebo sme obaja na tej križovatke, že čo ideme robiť ďalej, lebo tých možností je obrovské množstvo, že čo sa dá robiť. a teraz, že čo bude to správne, ktorou cestou sa vydať. A ja si myslím, že sa nemôžeme pomýliť, lebo tým, že sme vedení, tak sa nemôžeme pomýliť. Super. A já mám teda k tomu další otázku, která by mě osobně zajímala jako terapeuta, průvodce vlastně. Vy jste určitě během tady té cesty, kdy následujete tu vnitřní pravdivost, zažili momenty, kdy jste začali pochybovat o tom, jestli vás vesmír takzvaně podrží v praxi, jestli si vyděláte na příští splátku hypotéky. A tady ty strachy lidí, kteří jsou na cestě za pravdivostí, vnímám, že jsou jednou z největších brzd. Chodí za mnou paní, který mají buď to nepodporující partnery, nebo to může být i naopak, to už je jedno. Nicméně ta obava, ten strach, i když ten člověk udělá ten krok za tou pravdivostí, opustí tu komfortní zónu a najednou má před sebou den, kdy se mu nikdo nehlásí na terapii, dejme tomu. Mě by zajímalo, jestli máte nějakou jako radu nebo něco, co děláte ve chvíli, kdy vás připadne tady ten silný pocit jako, řekla bych, stavu mysli, kde to vypadá bezvýchodně nebo kde jsou ty velký strachy, tak co vy třeba děláte pro to, abyste si pomohli zase nahoru do té důvěry? Veľmi pekná otázka, tak skvelá. Ono sa to samozrejme deje. Aj keď človek odíde z tej práce a rozhodne sa ísť na túto cestu, tak je to naozaj nejaká chvíľa, kedy sú to také vlny. Niekedy je tých terapií viac, niekedy menej, ale zase len je to asi téma, s ktorou sme konfrontovaní všetci dneska na tej planete. To je proste strach versus tá dôvera. Ako náhle sa spochybňujeme seba, v tom momente sú tam strachy, spochybňujeme tým pádom našu budúcnosť, tá hlava okamžite sa rada toho chytí, alebo okamžite začne projektovať, čo bude, nebude, ako to bude, zvládnem to, nezvládnem to a to už sme na tenkom ľade vlastne toho strachu, ktorý tam ide. U mňa je to vždy o tom, akoby ustať si tú dôveru a tomu, že odovzdávam to a že jednoducho mi tá cesta bude ukázaná. A že možno, ak to nemá byť toto, tak to bude
tak to bude niečo iné a že som s tým v pohode. Takže asi dôvera a vďačnosť sú také najsilnejšie cnosti, ktoré ja osobne používam ako barličky na to, aby keď naozaj ten strach sa tam vynorí a začne so mnou pracovať, tak som dokázal pomerne v ľahkosti zvládnuť to obdobie. No a druhá vec je samozrejme, že sa hneď pýtam, čo to je, ako to súvisí s hojnosťou, či ja mám niekde zablokovanú nejakým spôsobom hojnosť, alebo je to len nejaké obdobie, ktoré súvisí aj s tým, čo sa deje na tej planete. Mm-hmm. Že vidíme, že to, čo okolo nás sa deje posledné roky, že sú to nové veci, ktoré sa nikdy predtým nediali. Mm-hmm. Toto my už sme napríklad zvládli s absolútnou ľahkosťou, bez toho, aby sme potrebovali hrať túto hru, aby sme naskočili na ňu a nejakým spôsobom jej venovali vôbec. Čo je len kúsoček pozornosti, naozaj nie. To neznamená, že sme nerešpektovali všetko to, čo sa deje, to áno, ale nie v nejakom strachu a v nejakých obavách. Naopak to bolo len také, jak dobrá divadelná hra alebo film, ktorý sa odohráva, že nemusíte ísť na katastrofické filmy o vírusoch a pandémiách a strachoch, ale vlastne to človek mohol pozorovať v priamom prenose, jak ľudia podliehali tej panike a tým strachom a proste deje sa to, okay. Ale je tam dôležité, ja doplním ešte Daniela, že je tam dôležité, ako my sa vnútorne cítime. Zase je to o tej autentickosti a tej pravdivosti, byť pravdivý k sebe, či som sa nespochybnil, že som dobrý terapeut, či som sa nespochybnil, či som dobrý sprievodca, či som sa nespochybnil, keď vyrábam šperky alebo čokoľvek, že či je to v poriadku alebo niečo podobné. Že tam zase idú o tej pravdivosti, že kde som sa spochybnil, že zrazu sa mi to zastavilo. Napríklad my sme pozorovali, že počas toho procesu, ktorý sa dial mne, že Danielovi sa úplne vypli terapie, že on nemal skoro žiadne terapie, ale potom sme to vnímali, že ako náhle mne sa to ustálilo v práci a s tým odchodom a všetko, tak zrazu Daniel mal plný kalendár a sa mu tam nazbieralo akoby obrovské množstvo terapií, ale to bolo to, že sme si uvedomovali, že on tu bol pre mňa, on mi držal ten priestor a on mi držal v podstate akoby tú podporu a že jednoducho sa mu vyprázdnil celý kalendár. Že to bolo zaujímavé, že aj to je dôležité, že čo sa nám v živote v tom danom období deje, že či náhodou nepotrebujeme byť podporou niekomu inému a že nepotrebujeme byť podporou pre niekoho iného cudzieho, ale že ten náš domáci partner alebo deti alebo čokoľvek potrebujú v tom danom momente akoby podržať a obrovskú podporu. A samozrejme sú vlny. Teraz je po Vianociach január, tak január vždycky býva taký akoby slabší a že ľudia naozaj tým, ako išli ceny hore a podobne, že všetko zdrážalo, tak jednoducho zase si musia nejakým spôsobom našporiť, spamätať sa z tých Vianov, možno nejakým spôsobom menili prácu a podobne. Takže zase to vnímame, že ten január pre asi každého sprievodcu alebo tým, čo pracuje, či už kaučuje alebo podobne, tak je vždycky taký slabší. Či už aj taxikári sa sťažujú vonku, že ten január je taký najslabší a podobne. Čiže je to asi prirodzené a vnímať tie cykly, ktoré sa dejú, že sa mení energia roku, že prišiel teraz vodný zájac v rámci čínskeho kalendára a že treba vnímať aj ten širší kontext toho, že tie energie, s ktorými prechádzame do iného obdobia, sú tiež iné. Mm-hmm. Super. No a mě by teda zajímalo, ty si, Ivanko, určitě, když jsi byla ještě v té manažerské pozici, tak si tady to řešila vlastně pro celou firmu. A určitě tam byly chvíle, kdy jste tam stáli jako firma, kdy jste měli před sebou nějakou výzvu, kterou jste museli ustát a ty si stejně dokázala tu firmu vzít a dostat ji do, řekla bych, takový sféry prosperity, toho růstu, toho, že se tam ty lidi cítili jakoby podporováni a tak dále. A mě by zajímalo, co jsi používala, ani ne tak za techniku, ale jak jsi o tom přemýšlela. Když si tu firmu takhle vedla k té prosperitě, tak jak jsi mluvila sama se sebou, nebo s tou firmou, nebo s tím příběhem té firmy?
Tak. Tam je dôležité, že nie sú peniaze na prvom mieste. Ako to si myslím, že to je najdôležitejšie. Že tam je dôležité, že keď vy vyjadríte tú podporu ľuďom, vyjadríte tú dôveru, rešpekt ľuďom, to, že ľudia cítia, že sú podporovaní, tak tá motivácia ide priamo z tých ľudí a oni chcú urobiť to maximum pre tú danú firmu. A je dôležité to komunikovať, že my keď nám prepadli napríklad pred 3 rokmi tržby počas covidu o 80%, tak sme to jasne komunikovali, že naozaj sme priznali, že teraz je takáto a takáto situácia, budeme musieť zoškrtať niektoré benefity. Je dôležité, že nechceme akoby ísť do tých platov a nechceme znižovať vám platy, ale proste je takáto situácia a komunikovali sme každý týždeň. V tej krízovej situácii sme komunikovali každý týždeň a vysvetľovali, aké sú čísla, čo sa deje. A ľudia zrazu začali, a vytvorili sme prostredie, kde ľudia začali prichádzať s nápadmi a tie nápady sa realizovali. To znamená, že ten líder, ktorý naozaj má pevne hodnoty ukotvené sám v sebe, vytvorí to prostredie, ktoré je motivačné, ktoré je inšpirujúce, ktoré vytvára akoby tú dôveru, že ľudia zostali na home office, ale my sme ich nemali, ani jeden manažér nemal potrebu ich kontrolovať alebo niečo podobné, lebo tí ľudia robili nad rámec toho, ale to musíte mať ukotvenú dôveru vy v sebe, aby ste mohli dôverovať ľuďom, aby sme mohli ďalej odovzdávať tú dôveru. A tí ľudia chcú robiť potom najlepší produkt, aký dokážu. A keď máte najlepší produkt a máte najlepší tím, ktorý to najlepšie vie odkomunikovať a robí všetko preto, tak potom v tom konečnom dôsledku tie peniaze prídu, lebo tí zákazníci to cítia. Ale je to súbor všetkých vecí, ako je nastavené vnútorne tá celá firma, ako sú nastavené tie vnútorné hodnoty tej firmy, a ako sa ľudia v tom cítia a potom je to celý kolobeh, tento kolečko sa rozbehne a potom funguje. Ako náhle ten človek alebo ten prvok odíde z tej firmy, tak je tam nejaká zotrvačnosť, ale môže sa to veľmi rýchlo rozpadnúť a je to oveľa krehkejšie, keď tam ten líder, ktorý má tie hodnoty pevne ukotvené, odíde, tak veľa vecí sa môže rozpadnúť a sú to také neviditeľné veci, ktoré sa začnú diať v tej firme. Mhm. Mne napadá, jak som teraz počúval Júku, ešte taká vec, ktorá vlastne ide krov s našim životom, že na nás sú od malička kladené nejaké očakávania. A neskôr si ich my vytvárame sami a identifikujeme sa s nimi. A to je to, jak sa vytvára vlastne tá predstava o sebe sami, ako sa sami vnímame, ako vnímame to, čo je od nás očakávané a podobne. A veľa manažerov, ktorí nastúpi na takéto pozície, ako nastúpila Juka, sa identifikuje vlastne s tou rastovou krivkou. Aby som bol hodnotný, aby som bol vnímaný ako hodnotný manažér a kvalitný manažér, tak musím dodať to, čo sa odo mňa očakáva. A na toto sa fixujú až choro. Ale to, čo urobila Juka, tak ako by to otočila. To znamená, že niekde vnímala, že aj áno, aj ona má tú rastovú krivku niekde zadefinovanú. Niekto ju zadefinoval, ale nebolo to primárne, čo by ju viedlo v tých krokoch a v tom rozhodovaní. Že viac sa sústredila na to, kto som ja v tom, dávala tam to srdiečko, inšpirovať, motivovať ľudí. Oni vás potom veľmi radi akoby nasledujú a ona, tá krivka sa naplní sama bez toho, aby ste museli proste neustále sa s ňou identifikovať a spájať tú vlastnú seba hodnotu s tými očakávaniami. Ono to potom je obrovský tlak, si človek vytvorí sám na seba. Neustále je v strese a vlastne začne ten tlak prenášať na to okolie. A potom je aj to najbližšie okolie. Tí ľudia, tí spolupracovníci začínajú byť v strese. Začínajú byť v tom napätí, lebo vy ho automaticky do toho priestoru vlastne prenesiete. A v tomto strese sa dlhodobo nedá existovať. Tá firma urobí nejaký výtlak, ale ono to je vždy len akoby do času. Nie je tam tá ľahkosť, nie je tam tá plynulosť, nie je tam tá zábava, radosť, užívať si to a ono naozaj aj akoby ťažké výzvy sa dajú prejsť akoby s takým užívaním. A toto je to, čo ja som veľmi silne akoby vnímal na tom, čo Juka robí. A mnohokrát mňa fascinovalo, ako ona to má v sebe, ako to robí intuitívne.
že ona to ani nepotrebuje pomenovať, že jednoducho ona to žije a tam už je potom tá odpoveď. Lebo ja častokrát, teraz som sa vrátila trošku viac k čítaniu, akože veľa som čítala aj predtým, ale teraz mám viac priestoru a mnohé veci, ktoré hovoria tí hodnotoví lídri z Ameriky a podobne, tak ja to mám prirodzene v sebe a intuitívne v sebe. A to, čo hovoril Daniel, že to, ako vy sa cítite v tom svojom tlaku, tak to ľahko prenesiete. My sme to otočili, my sme začali s ľuďmi pracovať na tom, že aké sú ich talenty a začali sme skúmať ich talenty a to, čo je akoby ich v DNA a čo je ich prirodzený inštinkt. A pre nás bolo dôležité vedieť u jednotlivých ľudí, že aké sú ich talenty, aké sú ich dary a na základe toho v podstate aj viete nastaviť to očakávanie tých manažérov, že proste niekto nie je ten doťahovač, disciplinovaný, ktorý vám dotiahne projekt do konca, ale je výborný v tých nápadoch, je výborný v urobení tej stratégie, je výborný v komunikácii, vie namotivovať tých ľudí, ale potrebujete doplniť do toho týmu človeka, ktorý naopak má zodpovednosť, disciplínu na tom prvom mieste a ktorý vie dotiahnuť to do konca. A keď to ľuďom vysvetlíte, že aké sú ich dary, aké sú ich talenty na základe testov a podobne, tak oni to začnú chápať a začnú chápať aj tých svojich kolegov a začnú úplne inak rozmýšľať a začnú sa podporovať. A tým pádom vedia, vieš čo, tak ty mi toto odkomunikuj, ty mi toto akože skús mi pripraviť túto stratégiu a ja si to dotiahnem do konca, lebo viem, že tá moja stratégia je na tom poslednom mieste. A tá firma sa zmení úplne iným spôsobom a dokáže, že oveľa rýchlejšie akoby raz napredovať, lebo vy ste dali dôraz na ich schopnosti a talenty. A to je tá chyba, čo nedávame v školách, lebo keby sme dávali deťom kopy do popredia tie dary a tie talenty, tak oveľa ľahšie sa im učí, oveľa ľahšie sú motivovaní, viac ich to baví, ako to, že my sa snažíme dostať do priemeru všetky akoby predmety a všetky známky a potom samozrejme, že aj tí rodičia sú frustrovaní, lebo niektoré predmety tým deťom nejdú. Učitelia majú frustrovaných žiakov a tí žiaci sú tiež frustrovaní, čiže v konečnom dôsledku nikto nie je v tom celom šťastný. Dana, tak chceš tu niečo doplniť? Mne to krásne, asi by sme dokázali hodiny o tom rozprávať, lebo tak, jak si jedna z prvých otázok bola, že vlastne čo mňa viedlo k tomu, alebo čo mi pomohlo zmeniť tú prácu, tak vlastne aj toto bola súčasť tej pravdivosti, o ktorej som hovoril, že som začal vnímať, aké sú moje schopnosti, dary, talenty. A zistil som, že vôbec nie som v súlade s tým obsahom tej práce, ktorú som vykonával. Že ich tam neuplatňujem, že naopak akoby musím pracovať s niečím, v čom sa necítim dvakrát komfortne, čo mi nejde tak ľahunko, plynulo. A to pracovalo so mnou. Takže som si len hľadal, že vlastne čo to je, čo sú tie moje schopnosti, dary, talenty, v čom ja naozaj vynikám. A keď som to začal objavovať, tak to postupne začalo dávať zmysel a odhalovalo toto, že áno, ja tú prácu môžem síce robiť, ale ak ju budem robiť len preto, aby som mohol platiť hypotéky, dovolenky a proste bolo to len o prežití, takže ďakujem pekne, ako toto už odmietam. Ja som sa tu nenarodil preto, aby som len prežil. To je pre mňa moc málo. A tak teda pro ty lidi, kteří třeba teprve jsou tady v té pozici, kterou si právě popsal, že jsou někde na nějakým vysokým postavení, jsou úspěšní, mají, dejme tomu, i jako úctu v té firmě, ale necítí se tam úplně v souladu. Mně se hodně líbilo, že jsi mluvil o ctnostech, tak by mě zajímalo, jak vlastně jsi sám k sobě přistoupil v tu chvíli, nebo k těm ctnostem, co bys jakoby vypíchl tady pro ty lidi, kteří teprve zvažují ten odchod, na co se zasoustředit v okamžiku, kdy váhají? Ťažká otázka. Ale výborná, no. To je... Hej. Ale asi by som sa točil v tom istom, lebo je to naozaj o tom seba poznaní a o tej pravde k sebe. Jednoducho povedať si, áno, zvládam tú robotu, ale som v tom šťastný. Je to naozaj to, čo ma náplňa. Keď som v tej práci, tak sa v tom cítim
absolútne komfortne, spokojný, nemusím pozerať na hodiny, nemusím byť nervózny, nemusím byť napätý, nemusím byť v strese. Som naozaj v súlade s tou prácou, vyhovuje mi to tak, jak to je. Vieš, aj ja som prešiel takým obdobím toho, že som začal tú prácu hejtovať. A proste začal som nadávať na to nejakým spôsobom. A toto mi nevyhovuje, a tamto mi nevyhovuje a podobne. Hovorím, ale toto nie je odpoveď, toto nie je cesta. Toto ma neposunie ďalej. Takže som to celé musel otočiť a naozaj ísť na to cestu pokoru a vďačnosť a povedať si, OK, táto práca mi dáva a teraz som si napísal zoznam toho všetkého, čo tá práca mi v danom momente dáva. A čo mi dávala celé roky, ako mi pomáhala vlastne v tom prežití, v tom raste, v tom osobnom raste a podobne. A zrazu som začal vnímať, že aj v tom bolo veľmi veľa benefitov. Ale potom to pokračuje ďalej, OK? A čo mi to bere? Prečo sa v tom necítim ja dobre? Ako by to malo vyzerať? To, čo mňa by naplňalo, čo by mi dávalo zmysel. A to si asi treba len dovoliť nejak sa do toho pustiť a nezlaknúť sa toho. Byť pripravený aj na to, že OK, ak mi to nakoniec povie, že nie som v súlade s tou prácou a bolo by dobre ju opustiť, tak poďme pracovať na tom, čo by to malo byť, aká by to malo byť práca, čo by ma naozaj tešilo, bavilo. To už sú také tie techniky, čo ste mali radi v detstve a čo vás bavilo, naplňalo. Teraz sa tam otvoria tie strachy zákonite. Odídem z práce a teraz čo? Príjem, rodina, tie očakávania sa tam začnú proste spájať. To doteraz som bol vnímaný ako CEO. a čo teraz ďalej? Tak ja len stále hovorím, akoby asi byť pravdivý, fakt sebe. Naliať si čistého vína za každých okolností, aj keď sa nám to nepáči, aj keď nášmu egu sa to nemusí páčiť, nevadí. Naliať si toho čistého vína a ísť do tej pravdivosti. Naozaj. Ja mám otázku, že či by zostal v práci, keby vedel, že mu zostáva rok života. Či by tam ostal, že či by ho to naplňovalo. A to je podľa mňa akože krásna otázka, kde si treba naozaj povedať sám sebe. Ale v podstate máme prvý mesiac za sebou a je dôležité, keď si niekto neurobil nejaký zámer, že čo chce alebo čo by mal hľadať. A ja hovorím, že vždy treba skúšať, že treba si dať zámer, že chcem nájsť to svoje poslanie alebo ten svoj nejaký zámer a že čo sú tie veci, že čo by ma bavilo. A nebáť sa ísť to vyskúšať. A to sa dá skúsiť aj popri zamestnaní, že keď človek sa bojí hneď odísť, ale nebáť sa ísť to skúsiť, že zobrať si dovolenku a v podstate, ako by som sa cítil, keby som skúsil toto alebo toto. Alebo ako by som sa cítil, keby som skúsil to alebo to. Že je dôležité naozaj nebáť sa vyskúšať čokoľvek. My sme tu na to, aby sme sa bavili, aby sme hľadali, aby sme objavovali, čo nás baví, čo nás náplňa, čo nám robí radosť. A v podstate skúšať sa rozprávať s ľuďmi je obrovské množstvo kníh. To, ako keď my sme boli mladí, to vôbec nebolo. Akože, a teraz je obrovské množstvo kníh, seminárov, ľudí, sprievodcov, poprosiť niekoho, kto sa tomu venuje. A naozaj objaviť tie svoje dáry, tie svoje talenty. Dobře. A tím jste mi vlastně odpověděli na otázku, jaký jsou teda důležitý hodnoty lídrů, nebo jestli byste ještě třeba doplnili nějak tu otázku, protože ty se, Ivanko, zabýváš tím hodnotovým leadershipem, tak co si myslíš, takový správný lídr by, jaké hodnoty by měl ctít, a to samé pro Dana v roli průvodce. Jaké hodnoty by měl ctít takový průvodce, který opravdu jakoby to dělá od srdce? Tak tam je dôležité byť tá autentickosť, to, čo už Daniel spomínal na začiatku, že byť naozaj pravdivý a autentický, ale pravdivý a autentický aj k ľuďom, lebo my častokrát sme schovaní za tými maskami, za tými vzorcami, ktoré sme si vytvorili ako obranu ešte v detstve, v škole, v škôlke a kade. A v podstate máme rôzne filtre. A tie filtre dávať postupne dole a spoznávať sa, kto sme. A otázka je, že keď sa spoznáme sami seba, že kto sme, aký sme líder, ako nás vnímajú druhí ľudia, nebáť sa vypýtať si aj spätnú väzbu toho, že ako nás vnímajú.
začať sa rešpektovať, kto sme, začať sa rešpektovať aj v tých tieňoch, aj v tých silných stránkach, že samozrejme každý človek má aj tie svoje slabšie stránky, tie svoje talenty, ktoré sú niekde dole, alebo niektoré tie dary, ktoré má, a keď spozná sám seba, tak už potom nemusí hrať žiadne divadlo. Čiže to je absolútne alfa omega, pravdivosť, autentickosť. Druhá vec je vedieť dôverovať a rešpektovať inakosť a tých iných ľudí, že každý to má inak. Každý v podstate má za sebou iné detstvo, iných rodičov, inú genetickú líniu, iné vzory a skúsenosti. Čiže ten rešpekt je dôležitý a rozprávať sa s ľuďmi. Manažéri častokrát si myslia, že oni vedia najlepšie, čo vedia, a nevedia počúvať a nevedia načúvať tým ľuďom, že čo vlastne sa deje u nich. A tiež je dôležité naučiť a vytvoriť priestor, aby tí ľudia mali možnosť vypovedať a vytvoriť priestor, aby boli vypočutí tí ľudia. Ďalšia vec je, čo ja som akoby vnímala u seba, bola otvorená komunikácia, ale to súvisí aj s tou autentickosťou, tou dôverou, tým rešpektom, že vy sa nebojíte postaviť pre ľudí a povedať, že tu som urobila chybu, urobila som zlé rozhodnutie, ale bolo dôležité urobiť to v tom čase. Vtedy som urobila najlepšie, ako som vedela, ale myslím si, že to nebolo úplne to správne rozhodnutie. A nebáť sa to pomenovať pri tých ľudí, lebo potom ľudia začnú oveľa viac akoby rešpektovať toho lídra, že aj on je omylný a že aj oni môžu urobiť chybu. A ďalšia vec je, že dneska sa tak rýchlo svet mení, že je dôležité akoby vnímať tú zmenu a že aj ja sa musím zmeniť. A či to je inovácia, môže sa to volať inovácia alebo rozvoj alebo čokoľvek, ale je dôležité vnímať to, že ako sa svet mení a nebať sa a mať odvahu reagovať na tú zmenu. A v podstate, že áno, pred rokom bola situácia taká, reagovali sme takto, ale tá situácia sa diametrálne zmenila a mám odvahu to zmeniť. A keď ľudia budú cítiť, že máte pevne ukotvené hodnoty, máte odvahu, tak oni budú nasledovať vás, lebo ľudia potrebujú cítiť nejakú takú istotu od toho druhého. A veľmi dôležité je, že keď urobíte nejaké rozhodnutie, prebrať absolútnu zodpovednosť za to, že nebáť sa prebrať tú zodpovednosť za to svoje rozhodnutie. Lebo ja som videla mnohých manažérov, ktorí v podstate urobili nejaké rozhodnutie a neboli ochotní prevziať zodpovednosť za to svoje rozhodnutie a chceli to prehodiť na niekoho iného, aby oni vyzerali dobre. A podľa mňa to je taká zbabelosť tých manažérov a to nikdy nepomôže. A tí ľudia už potom nebudú dôverovať tomu manažérovi. Takže toľko za mňa. Dobre sa dopočujem. Mám aj ja niečo doplniť k tomu? Ja tam mám ešte nejaké veci, ale viac menej tých kľúčových sa Juka dotkla. Tá odvaha je absolútne zásadná a tá zase len vychádza od nás samotných. To znamená nabrať dosť odvahy, pozrieť sa na to, čomu som počas života uveril. Či som sa identifikoval, aké sú to presvedčenia, aké sú to programy, aké sú to návyky, zvyky a či mi naozaj ešte slúžia. A mať tú odvahu ich opustiť. A vedieť pripustiť, áno, toto mi už neslúži, alebo som uveril niečomu, čo možno v danom momente som vnímal ako tú najvyššiu pravdu, ale dokázať pripustiť, že časom tá pravda môže byť iná. Že aj tá naša pravdivosť sa mení a môže ísť do väčšej hĺbky a že nie všetko, čo nám bolo počas života povedané a čomu sme uverili, tak musí platiť na veky vekov. A toto je tiež veľká odvaha vlastne sa zbavovať toho a opúšťať to. A ísť naozaj do seba. Ja s tým mám spojenú jednu vec, ktorú volá múdrosť. A teraz nehovorím o vzdelaní. Teraz hovorím naozaj o múdrosti. O tom, že keď začneme komunikovať s tým našim vyšším ja, keď začneme komunikovať vlastne s tým priestorom, tak naozaj si dovolíme vidieť, že tá pravda môže byť ešte iná ako tá, ktorá je tu prezentovaná na tej planete. Ako to, čo sme prijali za nejaké štandardy, za niečo, čo tu je 300 rokov vlastne memorované a opakované a čo už dávno nie je tou pravdou, ktorá bola, ale stále to niekomu vyhovuje a nie sme ochotní to nejakým spôsobom opustiť a zmeniť. No a toto chce naozaj veľkú odvahu a otvoriť sa tej múdrosti. Keď sa otvorí človek tej múdrosti, tak vlastne otvorí sa tomu, čo sú naozaj tie jeho dary, tie jeho talenty, a zistí, že tú výbavu od toho stvoriteľa dostal absolútne takú, ako potrebuje pre tento život.
aby tu fungoval absolútne šťastne, spokojne a vedel vlastne zveľaďovať to svoje okolie a seba. A mne sa to potom spája s tým, že ja to mám akoby zadefinované tým, že či som najláskavejší, ako viem byť. To znamená, že či moje vzťahy nie sú definované a hnuté tým, že na pozadí bežia tie programy nejaké, ktoré v tom podvedomí sú, či nie som ohýbaný nejakým hnevom, smutkom, lútosťou, sebalútosťou, pocitom viny, hanby alebo čokoľvek sa tam môže objavovať, čo vlastne môže nejakým spôsobom ohýbať a deformovať to, ako ja v danom momente dokážem reagovať a vychádzať v tých vzťahoch a komunikovať v tých vzťahoch. A to je asi to, čo by bez ohľadu na to, či je ten človek manažer alebo nie je manažer, to je tá ľudskosť, ktorú by sme mali asi všetci nejakým spôsobom začať zveľaďovať a naberať na seba. A ak tým dokážeme vlastne pohnúť a máme širší záber, širší výtlak na to, že ideme od našeho najbližšieho okolia, detí, známych, príbuzných alebo rodičov, príbuzných, známych, ten pracovný kolektív, alebo sme naozaj verejne známa osoba, ktorá to dokáže šíriť ďalej a dokáže vlastne ten rádius toho šírenia tých cností mať väčší, ale ja myslím, že týmto by mal začať absolútne každý. Že bez toho nie je možné v podstate ani nejak ako šťastne fungovať v živote. Já vám velice děkuji. Mám ještě jednu bonusovou otázku, takový borec nakonec. Co považujete za důležitý pro tak úspěšný vztah, jako máte vy, nebo aspoň to tak se jeví zvenku? Co jsou ty hodnoty, pro které jako udržujete nebo ctíte jeden pro druhýho? Tak už to asi bolo povedané veľakrát, byť úprimný, pravdivý a autentický v tom, nebáť sa vyjadrovať svoje pocity, nebáť sa vyjadrovať, že teraz sa cítim takto a takto a ten druhý človek si potrebuje ustať aj tie emócie, niekedy tie emócie hnevu, emócie smútku, že v tom danom čase je možno tým partnerom nevidený a dokázať si to vypovedať. Ja stále hovorím, že je dôležité nemať tajnosti akoby vo vzťahu, že častokrát nám prezentujú mnohí akoby partnerskí psychológovia, alebo neviem, že každý vzťah má nejaké akoby klamstvá, tajomstvá, ktoré si môže uchovať. A ja práve naopak, že práve tie tajomstvá nám spôsobujú tie trenia alebo vytvárajú nejaké bubliny v tom vzťahu. A pre mňa je dôležité, že môžem Danielovi čokoľvek povedať, čokoľvek z minulosti a viem, že on ma za to neodsúdi, že on ma nebude posudzovať, že on ma nespochybní, ale že si to ako muž ustojí. A to pre mňa je ako ženu je veľmi dôležité. A že viem sa o neho oprieť, keď mám ťažké chvíle a že je pre mňa tým takým pevným pilierom. Mne to Juka robí jednoduchým, lebo sedí vedľa mňa žena, ktorá prirodzene je tak nastavená, že odo mňa ten obdiv, rešpekt, úctu, to ani si neviem predstaviť, že bez toho by to mohlo fungovať. A mne sa tieto pocity veľmi ľahko vyjadrujú voči Juke. A myslím, že to tak nejak prirodzene od začiatku akoby plynulo a vznikalo a že sa to len prehlbovalo a mám pocit, že je to bezhraničné, že naozaj akoby tieto základné kvality, ktoré k tomu porozumeniu a k tomu vzťahu a k tej láske patria, tak sa dajú akoby zveľaďovať do nekonečna, že to naozaj, ak sa hovorí, že láska je bezhraničná, tak naozaj ja mám pocit, že to vie byť každý deň silnejšie a intenzívnejšie a tak my sme 9 rokov spolu. Ľahko sa to potom tvorí. 9 rokov spolu a naozaj máme krásne vzťahy aj s deťmi. Máme dokopy 4 deti, takže máme krásne vzťahy s deťmi a je to tak, že tá láska rastie a naozaj nekončí ani tá vášeň, aj tie dotyky, aj tá sexualita, aj proste
to vyjadrovať, čo ten druhý potrebuje v tom vzťahu, je veľmi dôležité. Nenadarmo sa hovorí, že tých 5 jazykov lásky, a keď ten človek, je jednoduchšie, keď ten človek má rovnaký jazyk lásky ako jeho partner, tak si myslím, že to je oveľa jednoduchšie, lebo sa rozumejú vzájomne, že tie dotyky, pre nás sú dôležité dotyky, vzájomne si povedať, úprimne si povedať, že to, čo ten druhý cíti, rozprávať sa o tých emóciách, a toto je pre nás jazyk lásky, a v tomto sme sa krásne zhodli a tým pádom to může rásť. Mm-hmm. Dobře, no tak já vám velice děkuji. Je ještě něco, co byste rádi takhle sdělili světu? A akože tešíme sa na tú našu cestu a budeme radi, keď sa s poslucháčmi alebo s divákmi stretneme ešte a porozprávame sa na tej ceste, lebo je zaujímavá teraz, je taká turbulentná. Ja sa učím hovoriť častokrát aj nie, lebo tým, že som oslovovaná mnohými ľuďmi, tak už si zvážujem, že kde dám tú svoju energiu, a učím sa hovoriť nie. Mm-hmm. A som zvedavá, že kam nás Stvoriteľ povedie. My sa v apríli chystáme do Santiago de Compostela na Camino. 500 kilometrov sme si vybrali cestu. Takže uvidíme, a určite bude to zaujímavá cesta, lebo pôjde si každý asi svoj proces. Ale v podstate ideme spoločne. Ale tak, jak sa to ukázalo, že sme boli v tme a každý si mal svoju tú svoju koju tmy a že sme sa týždeň nevideli, tak každý si prešiel svoj proces, tak podobné to bude aj teraz, že budeme mesiac na ceste a pôjdeme absolútne mimo komfortnú zónu. Tak verím, že to tiež bude celkom zaujímavá výzva, že kam nás to posunie a že čo sa nám otvorí. Mm-hmm. Takže toto si myslím, že ja sa teším na tú novú cestu, aj keď samozrejme stále pracujú tie strachy, akože tie strašiky sa tam vynorujú a skáču tam, ale si myslím, že tým, že máme jeden druhého, tak to vieme zvládnuť oveľa ľahšie. Mm-hmm. Ja si poprajem každému, kto je na tej ceste a otvára sa tomu vedomiu a má pocit, že začína vnímať ten priestor, aby sa naozaj nezlakol a nepodľahol tým strachom, aby dokázal nabrať tú odvahu a pustil sa do toho, ten výsledok stojí fakt za to. A nakoniec zistíme, že ani tie strachy nie sú tak tragické, ako sa zo začiatku mnohokrát môžu javiť, a že pustiť sa do toho, nájsť tú dôveru a budeme v tej podpore a bude to každého nejakým smerom posúvať a zvládne to. A my sme na tej ceste videli, že keď sa niečo rozhodneme a urobíme to rozhodnutie, tak ten vesmír sa spojí a urobí všetko pre nás, aby nám to dodal. Len potrebujeme urobiť to rozhodnutie, že sa naozaj pevne rozhodneme, že ideme za tým. Takže želám všetkým, že nech sa rozhodnú správne a nech urobia to rozhodnutie, akékoľvek je, neurobia zlé rozhodnutie. Ďakujeme. Já také moc děkuji. Tak mějte překrásný den. Moc vám děkuji. Ďakujeme. Ať se vám daří. Podobne. Krásny deň. Ahoj. Ahoj.